Viete, čo by sme vám radi povedali? Radi by sme sa pochválili. Tento rok sme za naše kampane získali zlatú a 2 strieborné Effy a stali sme sa tak najefektívnejšou reklamnou agentúrou na Slovensku. Na domácom a mnohých medzinárodných festivaloch sme nazbierali dosť kreatívnych ocenení na to, aby sme sa stali aj najkreatívnejšou agentúrou roka. A tak sme vďaka týmto úspechom, vďaka príležitostiam, ktoré sme dostali a vďaka všetkým ľuďom v agentúre aj tento rok obhájili ocenenie Reklamná agentúra roka. Najlepšie na tom je, že je to už 5. Ačko pre Victor Leo Barnett. Pozrite si našu prácu na Facebooku alebo na našom blogu.